Toto je silný príbeh a ešte silnejšie varovanie. Manažer Lou vytvoril Backstreet Boys, vytvoril NSYNC a potom urobil niečo divoké a zároveň zničujúce. Postavil ich proti sebe, zakázal im spolu tvoriť, hovoriť, šepkal jednému, čo vraj robí ten druhý a ako sa nemajú radi navzájem. Klasika, rozdeľuj a panuj. Zároveň im dal podpísať zmluvy, ktoré vyzerali ako splnený sen. Sláva, koncerty, milióny na papieri. Realita, skupiny, ktoré generovali 100 milióny dolárov, zarábali pre seba ledva pár tisíc. Všetko ostatné teklo jedným smerom k nemu. A teraz pozor, toto nie je len hudobný príbeh. Toto je učebnica pre M&A, pre biznis, pre partnerstva, pre život. Ponaučenie číslo 1. Etika partnera je dôležitejšia než jeho schopnosti, lebo šikovný neetický človek sa neokradne silou, ale zmluvou, úsmevom a tvojim podpisom. Ponaučenie číslo 2. Zisti motívy, teda dôvod, prečo niečo niekto chce. Nie čo hovorí, ale prečo to hovorí. Kto na tom zarobí, ak to podpíšeš. Kto niečo získa, ak sa pohádaš s niekým iným. Ponaučenie číslo 3. Ak te niekto systematicky ľudská proti iným, ak ti šepká, oni sú zlí, ja som jediný, komu môžeš veriť. Zbystri, to je klasický manipulačný nástroj. Izolácia, teda oddelenie. A teraz tvrdá pravda. Ľudia, ktorí naozaj tvoria, budujú biznis, nesú zodpovednosť. Väčšinou nemajú čas na intrigy, sú príliš zaneprázdnení prácou. V M&A aj v živote nepodpisujú zmluvy len očami, podpisujú ich s krpticou. Sledujú, ako sa ten človek správa k iným, čo robí, keď má moc a koho potrebuje rozdeliť, aby vyhral. Lebo peniaze sa dajú znovu zarobiť, čas nie. A dôvera? Tá sa po zlej zmluve obnovia veľmi ťažko. Buď opatrný a buď múdry. Držím ti v tom palcem.